Pred pár dňami nám do redakcie zavolala mladá žena Alexandra s tým, že má teórie, ktoré chce zverejniť v NASA. Dokáže otvárať tretie oko a má vedomosti o cestovaní v čase. Na jej naliehanie sme ju navštívili. To, čo sme však videli, necháme na vaše uváženie. Niekedy asi naozaj nemôžete veriť všetkému. Ako som ja? No... Toto je Alexandra, 23-ročná žena z Pezinka. Zavolala nám s tvrdením, že dokáže otvárať tretie oko. Navštívili sme ju a prinášame vám jej teórie. Ja som sa venovala extrémne charizmatickým prúdom, transcendentálnym meditáciám vlastne. A som iba meditovala o tom zmysle našej existencie na tejto planete. A vlastne ohľadom toho, či je ten vesmír uzavretý, či priestorov, či späť do nekonečnej ďalky, a tak som sa prepojila s tým extra veľkým magnetickým kýlpolom, s tým epicentrom. Vidím si nadprirodzené duchovné sféry, tú 7. dimenziu vlastne. 7. dimenziu, no. A ako to tam vyzerá? 7. dimenzii? No. Ja som mala vízia prognózy do budúcnosti, na základe sna, ktorom sa mi premietla tá budúcnosť. Všetko som videla, že mama začne žiť s rakúskym grofom, ktorý má špeciálne privilegie a konexie v celom svete, a že potom ma uniesie talianská mafia. Vás uniesie talianská mafia? Áno. No, normálne som sa liečila z toho. Ako? Forma ambulantnej liečby. Že psychológ? Hej. Psychiatria? Kto to rieši? Normálne psychiatria to rieši. Formou toho tretieho kaši z toho zmyslu dalo by sa testovať čase vlastne, alebo niekedy v dávnych dobách proste oni dokázali vlastne niektorí ľudia na Zemi normálne aj cestovať čase. Ale... Akým spôsobom? No. Priateľa? Teraz som mala len taký nezáväzný vzťah, ale akože hľadám si seriózny, diskrétny vzťah, lebo láska je nekonečnou prepasťou bezná, hranica medzi nebom a zemou. A vlastne aj to telepatické prepojenie cez transcendentálne galaxie. A keď skočíte do tej nekonečnej prepasti bezna, necháte sa spontánne unášať tou frekvenčnou vlnou, do ktorej si užívate tú eufóriu vlastne v každom momente prítomnosti, ktorá existuje, akože. Takto vy analyzujete lásku? V živote dokázať dostať sa tancovať Lacimu Strajkovi, určite s ním by som chcela tancovať.